No. Milan, keď toto hovoríš, mi tiež teraz vlastne napadlo, že niekedy naozaj tí veterinári, ja im to nezávidím, lebo keď tam prídu tie zvieratá sú, ja nepoznám zlé zviera, že zvieratá sú naozaj nádherné tvory. Osa, komár. Ale tí majitelia väčšinou sú ten problém. A niekedy ani nerozumieš, že raz prišiel taký jeden k veterinárovi tiež s tým, že počúvajte, že môj pes, ja neviem, on zjedol proste kondom. A teraz ten lekár hovorí, no výborne, že ste prišli hneď, to musíme, tak my mu dáme teraz takú tú, tam zavedol mu nejakú, niečo mu dali do žalúdka, naliali, uvidíme, čím skôr mu to prejde, a ono by to malo to nejako, plast, malo by mu to nejako vyplaviť, ja vám zavolám, choďte domov, to vy tu zbytočne budete sa trápiť, tak prišiel domov ten typek a o 15 minút zvoní tomu veterinárovi telefón, tak dvíha a tam hovorí, viete čo, zabudnete na to, žena našla ďalšie množstvo. Ježiši,